Už v marci sme vás v našej televízii informovali o generálnej oprave parnej lokomotívy z roku 1937 v Rušňovom depe vo Vrútkach, ktorej svoj drahocenný čas venovala skupinka nadšencov. V týchto dňoch je lokomotíva nielenže dokončená, ale navyše plní doslova unikátne poslanie. Tento historický rušeň, prezývaný tiež ako Zelený Anton, sa po mesiacoch tvrdých prác konečne dočkal svojho dokončenia, a to začiatkom júla tohto roku. Ešte zaujímavejšie na ňom je, že bude súčasťou prezidentského historického vlaku, a to v rámci 100. výročia založenia Československej republiky. Je to mašina predvojnová a jej takou zvláštnosťou je vlastne to, že v tej dobe, keď bola vyrobená, bola najsilnejšia v Európe. A ďalšia vec, ktorá je u nej zaujímavá, že v tej dobe, keď sa rušne robili vlastne na stoloch, kde sa vlastne namaloval rušeň, konštruktéri ho namalovali a podľa toho sa spravili, tento rušeň bol postavený úplne iným spôsobom. Najprv ho namaloval Maillard, Krebich, a podľa jeho obrazu vlastne konštruktéri boli pritlačení k múru, vlastne museli vyrobiť takú mašinu, akú on nakreslil. Za svoj druhý život lokomotíva vďačí predovšetkým tomu, že neskončila v šrote ako iné vyradené dopravné prostriedky. Nepojazdná chátrala dlhé roky, pokým sa jej neujali dobrovoľníci zo spolku Výhrevne Vrútky. Ona u nás je nejakých 20 rokov, tá mašinka, ale samozrejme 20 rokov nejazdila. Bola stiahnutá, prežili vlastne dve, táto sedmička a osmička, a z dvoch mašín sa poskladali na Vrútkach táto jedna a druhá ešte osmička, ako torzo stojí v Bratislave ako zdroj náhradných dielov. No a táto vlastne je prevádzková. Opravy na nej prebehli dve. Prvá trvala niekoľko rokov, druhá len pár mesiacov. Prvá bola v rámci depa Rušňového tuna. Tá zhruba trvala 4 roky a mašina sa v tej dobe urobila, no ale keďže to bolo dosť hektická doba, mašina sa musela robiť urýchlene k 150. výročiu Československých železníc. Takže vlastne bolo to dosť také naostro, tak hromadu vecí sa nestihlo dorobiť a tie sa dorobili teraz pri tejto ďalšej odstávke, kde vlastne mašina už dostala úplne pôvodný náter. No a veci, ktoré sa v tej dobe nedotiahli do konca, tak sa teraz urobili už na hotovo. Aj keď mnoho komponentov si dokázali dobrovoľníci vyrobiť svojpomocne, odkázaní boli aj na pomoc niekoľkých špecializovaných podnikov. Predovšetkým na nej všetci dobrovoľníci pracovali zadarmo. Niečo bolo robené dodateľským spôsobom, kotol sa prakticky celý z gruntu prerábal. Ostatné veci, ktoré boli, pomohli rôzni dobrí ľudia, ktorí majú nejaké vzťahy k železu, k oceli a sú isté podnikateľské sféry, kde sa dá vyrobiť. A všetko to bolo robené viac menej bartrovým spôsobom, to znamená, že oni sú radi a my sme radi asi tak. No a že neúčtovalo sa viac menej všetko, my si robotu takisto neúčtujeme. Po dokončení na Zeleného Antona čakalo doslova špeciálne poslanie. Je výročie 100 rokov Československej republiky, no a v tej dobe sa vlastne vozili prezidenti vo vlakoch, nebolo to tak ako dneska, že sa lieta. No a vlastne toto je ako pripomienka tej doby. My sme už vozili zhruba 2 týždne prezidentský vlak, kde vlastne boli vagóny, v ktorých sa vozil František Ferdinand Desten, boli tam vagóny, v ktorých sa vozil Tomáš Garrigue Masaryk, boli tam vagóny, v ktorých sa vozil prezident Husák. V rôznych miestach to stálo, kde vlastne boli prehliadky tých vozov. Táto akcia skončila a teraz ďalším pokračovaním tej akcie je, že už ozaj fyzicky sa v tom vlaku prevezú priamo prezidenti. Už v nedeľu tak lokomotíva ťahala historické vozne z Hodonína do Topolčianok, v ktorých sa viezli prezidenti Andrej Kiska a Miloš Zeman. Zelený Anton tak tvoril nedeliteľnú súčasť prezidentského vlaku, ktorý patril do série spoločných podujatí k stému výročiu vzniku Československa. A na prácu dobrovoľníkov zo spolku Výhrevne Vrútky tak môžeme byť právom hrdí.